buď tam pod mostom, alebo pri parku, víš, pri kostole, alebo pred parkom. Je mi včerajška. Ideš na to. Čo tam bola robiť? Zlobidlo. Piešťanské zlobidlo. Ja nie, ja som dobrúnka. Ja som dobrúnka. Svatý Juraj. Svatý Juraj telefonuje. Povedz volať to Denisa. Bola, kedy hovorí, že ti nejde huba zastaviť a teraz si ticho. Pozerať do rajónu, nie? Kam pozeráš? Do rajónu. Do rajónu. Čau môj. Juraj, vyjadri sa k tomu, prosím ťa. Ja som neočul. K tej svojej svatosti sa vyjadri, prosím ťa. Okom. Onej, K tej svojej svatosti hovorím. ide jej huba jak masarskému psovi. Ale to tebe, ty zápaš o tej svatosti svojej. Áno, mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Bratia a sestry, zišli sme sa tu pri jednom stole. A ty máš to? Buďte súkromne založení, nebuďte lakomí a darujte ľuďom veci, peniaze, hlavne peniaze. A môžete dávať aj cigarety, krabička, plný. Aby sme my nemuseli šúľať, jak debili, a kupovať si papier. Potom máme zajebkané prsty, chápete? Pochopte to. Musíme hľadať vodičku, aby sme si oplachli ručičky. Tak co ty? Tak, poprosím vás, Mimochodom on Ľudia. povedal, že svatosť je na hovno. buďte takí chovieva vy. Ďakujem veľmi pekne. Ste veľmi milí. Pekný deň vám prajem. Ešte hentu onu, ona je jeho pravý opak, lebo on je svatý, ona je... Jak to povedať? Dobre, no, to